Takže tak krvavé, takže tak tu bude tec krv. No nič, iba narýchlo robím toto video, lebo ja som stále tu ešte na východe. Poďte sa, aké opálený som, hej, pracujem tvrdo fyzicky, tuto trochu by na vyčistenie hlavy. Začínam dávať už do poriadku. Vtedy som trávil teraz 3 dní na slnku. Tak som, aký som bol na dovolenke, človeče. No. Ale čo chcem povedať je, že teraz v sobotu aj dneska v nedeľu, takže tak neodvysielame. Odvysielame možno až útorok, možno až v stredu, neviem, ako v náhradnom termíne, pretože sme sa nejak neskoordinovali. Tú akciu pre 300 ľudí v krytových priestoroch jedného kultúrneho domu, to odložíme asi až na november, pretože psychicky a fyzicky by sme to nestihli. No a dovtedy vám urobím takú analýzu exekutorského stavu, o právach, prípadne urobím prednášku o právach zaistenej osoby a tak ďalej, hej, políciou. No, takže dneska nevysielame, včera sme nevysielali a počas týždňa urobíme náhradnú reláciu, hej, takže tak. No a zatiaľ všetko, posielajte nám svoje videá, takže tak, si zoberte telefón, dáte si, poviete takže tak, lebo po tej dobe nám nejak menej prišlo, hej, lebo ja to všetko uchávam. A tiež nám posielate svoje odkazy telefonické, už som mnoho z vás počul, čo ste nám poslali na 02 33 32 99 97. Vaše telefonické odkazy, čo sa vám páči v tomto štáte, nepáči, aký je váš názor, kľudne buďte vulgárni, slušní, expresívni, čo chcete, hej. No a to si budeme postupne púšťať, možno do nejakého videa to implementujeme, hej, vaše nahrávky občianske o názore, čo sa tu deje. Takže tak.